Čaute priateľe, ja zdravím vás pri ďalšom dieli na našom kanále. Ja momentálne Oxford idem nakladať, respektíve už nakladám smeti do Londýna. Takže ak chcete vedieť viac, pokračuj v sledovaní a neváhajte sa ajte a štartujeme. Ešte raz srdečne zdravím, vítajte, ako som vravel, ja nakladám akurát smeti v Oxforde, čiže som to. Vieta s tým katrošom, čo tu má? ECBčko, takže domorodý nakladač, výrobca britský, farebných strojov, veľkrajchov a tak ďalej, možno poznáte. Takže nakladám separovaný odpad, to ešte príde teraz kolega má zapraviť 360 smer Londýn, no a potom tam vlastne vysypem, naložím smeti zase na Heathrow. No a uvidím, či stíneme niečo ďalšie. Takže taký je dnešný plán. Veľmi vás pekne zdravím všetkých, pozdravím odberateľov na Poskočili. Samozrejme členov, idú tam dole. Jednoducho vás všetkých a pre sa vám to dnešné video bude páčiť. Takže počkáme, kým ma príde zapraviť, naložíme a ideme na to. Počasie je úžasné, slniečko, takže mali by byť pekné zábery. Tak uvidíte na to. 360. Teraz pekne takto postaví, zapadkuje. A vlastne zapravím, aby som mohol zavrieť strechu, lebo je to našuchorené. Takto to väčšinou prebieha byť nakládka. Niekedy ma nakladá iba nakládačom, keď sú bežné smeti. Niekedy takto. 360. Ja si akurát robím smutíčko. Jahodky s jogurtom. A naložené už je. Ešte zavriem strechu, keď ma to dočistí a ideme na to. No ideme na to, naložené. Ideme to odvážiť. A to bude nejakých 20 tón, tak to býva. Plus minus. A to cítim, nie je to ťažké. Takých 19-20, môj tip. To je nejaká kuriérska spoločnosť, oproti to boli so železom tu niekto robili, že vidíte Steels, teraz sú tu kuriéri, rozkladané balíky a rozvážajú. No čo Karolka, pôjdeme či nepôjdeme či ako? Tam zaradíš volačo. Je to na váhu. Zvedaví koľko to bude. My sa tam otočí nakoniec. Koniec. 42,280, no 22 tón, dosť ťažké, ja necítim to nejaké. Jako to je zvláštne, je to ťažké, že je ľahké. Sa to otočiť samozrejme. To majú tak výborné spravinu, to je nejaký dement zankol, to výťazov. Nemáme sa to otáčať, tak neviem, potom som na povedach, lebo ešte raz a ja to jasne nepôjdem. Ako mám cúvať z tej váhy, alebo ako to mám, kde sa mám otočiť. Tak to odomkli, akože pochopili to. To sú také nápady takých manažerov rôznych, že idú vlastne vymýšľať koleso znova. No dobre, keď tu nestoja tieto smetiarské autá, čo sú na boku, čo ich uvidíte. Tak dobre, sa otočím tam, mi to vydá z tej váhy, ale som nastavaný a to nevydá nejako, akože to sa nezlomím tam. Je to, čo som naľavo. Účasť v tých firmách niektorých akože furt problém s miestom, všetko na tesno. Nie, že v niektorých to väčšina. Málo kto dá, že má veľa miesta. Každý šanuje miesto. Pozemky sú drahé v Anglicku. No teraz tu to dám napravo, pôjdem si dobre papiere a pokračujeme. No, aj 22 300 kg. To z toho dneska tam narvali. Asi to bolo vlhké. Idem si pre papiere. No, 22 320 kg. Váha. Takže poďme na to. Poďme dreť. No, tak má nejakých 2,5 hodiny jazdy.
až teda bude 1.25 čistá, koľko hodín, no 11, to a mohla by byť v tomto čase. Takže vysypať v bife, sa presunieť do druhej haly, tam sa založiť, no a naspäť na Heathrow. Aj pánu čas, že už, takže už to asi iba vysypem a pôjdem pekne domkou, lebo dneska máme útorok, respektíve piatok. Čakajte, ešte mám trošku utrhen sklo. Je to no, tých múch, to je masné. Ja aspoň trochu. Nech to lepšie vidíte. Máme dneska pekné počasie, slnečno. 18 stupňov, parádička. Iky, kámo. No i pôjdeme na M40-ku, na M25-ku, 25. zjazdom dole z 25-ky na Adesinu a tady sa premotám až do Bify. Neviem, koľkátka tam je tá cesta, to by som klamal. Nejaká Ačková, takže tá je trasa. Ja to vozím pravidelne, akože do robotu to máme stabilku. No, možno, že aj poznáte, neviem, už som určite robil nejaké videá niekedy z tejto trasy. Snažím sa ma to stále akože spestrovať, aby to nebolo to isté. Niekedy to bohužiaľ nejde, niekedy vozím to isté celý deň. Ale niekedy takto sú akože rôzne trasy. Aj včera som bol, vlastne som išiel z Glastru, dole nad Bristolom som nakladal smeti do Oxfordu na jednu skládku, tam vozíme klasické domové smeti, neviem prečo je to na skládku. Neviem kvôli čomu, to sa ma nepýtajte, pretože takéto rozhodnutie niekto spraví, ale tak to je, tak to nakladáme tam. Ako dobrá robota, cesta je tam trošku taká horšia, kopcovitá, ale tak Karol poťahne. Tam ide vlastne 24 tón. Som tam vlastne prišiel včera večer, koľko bolo? 9 hodín, lebo ešte M40-ka bola zúžená kvôli nehode. Samozrejme, že si predbiehali, tak som nastatil nejakých 20 minút, tak som prišiel, bolo za 5-9. Výhoda je to, že na tej skládke vlastne nás nechávajú stáť v rade za sebou, ako predváhou, čo sa čaká, tam bola asi, čo ja viem, 500-metrová rada kamionov. Takže tam to celé, jak to večer prichádza, tak každý tam ostáva spať. Ráno o 7 začínajú, takže ja som o 6 stával, som bol ready, keď sa náhodou poťahuje. Som sa tam vyspal, akože super, dobrá robota. Ráno som to vysypal a išiel preč. Celá sa presúval sem, samozrejme 34-ka pripchatá, tam som stratil nejaký čas. A tak to pomaličky nabaluje, to poznáte v doprave. Tam 10 minút a zrazu zistíte, že ste mali byť akože o druhej, tak ste o pol štvrtej. Tak. Ale hovorím, nevadí mi to naložené, mám, idem to vysypať. Tam už vlastne sa presuniem, naložím znova. Mám naspäť na Heathrow, uvidím. Mám tam ešte jedny smeti do spalovne, ale či to stihnem, nestihnem, to netuším. Takže uvidíme. Lebo oni samozrejme sú tam do štvrtej, ale po štvrtej už tam je prázdna firma, všetci zmiznú preč. Nikomu sa nechce robiť, že to poznáte. Teraz som videl zaujímavé video na Facebooku, nejaký chalán tam dával, nejaký šofér, neviem meno. Nie som videl, to je jedno, že nebudem to hovoriť, ale hodím to na My Drag Life Facebook, to môžete mrknúť. Takže dával, že končí s autom, lebo že s jazdením, lebo že tá naša profesia, že nikto si to neváži a tak. Neviem, za mňa akože neviem, nerobím to preto, aby si to niekto vážil, je mi to akože šumafuk. On bohužiaľ na jednej strane má pravdu, na druhej strane to robia šoféri aj sami. Si každý vstúpi do svedomia, jak sa chová, jak vypadá. Niekam niekto príde, či tam nesmrdí niekomu doslova, či sa vie pozdraviť, je to veci, takže keď používa tých kolegov, niektorých vidím svojich, tak je to žalostné. Ako jasné, že ľudia nadávajú, že kamiony zavádzajú, to nám spomínal v tom videu. Je to pravda, zavádzame, bohužiaľ sme veľkí, ťažkí, není to osobné auto, nemáme také zrýchlenie, nemáme takú krátku brznú dráhu, takže to tam hovoril takisto v tom videu, že ľudia to nadávajú a tak to je to o ľuďoch všetko, môj názor. Akože ja neviem, ja keď tiež som s osobákom, alebo keď ťahám karaván, tak tiež akože dbám na to, ja s tým karavanom vlastne môžem ísť 60 mil za hodinu, čo je nejakých 96 km po hodine, takže chodím okolo tej stovky, akože aby som nezavadzal kamionom, tiež to nemám rád, keď sa mi niekto motá pod nohami, takže rešpektujem to. Bohužiaľ sú aj takí vojiči, ktorí jednoducho tie kamiony na skval vybrzdujú alebo robia im zle. Hovorím, je to o ľuďoch, ale na druhej strane sú aj takí vojiči, ktorí jazdia ako hovedá na tých kamionoch, to asi tiež si treba vstúpiť do svedomia a pozrieť sa aj do vlastných radov, či jak to hovorí. Takže to je také, a že by som akože kvôli tomu končil, neviem.
Ja tú robotu robím od 2001. Niekto, niekomu tiež tu minulý nejaký fanúšik písal, že som otrok. Ja sa necítim ako otrok. Neviem, prečo niekto má taký pocit, že je otrok. Ja určite nemám. Na to nikto na silu nedrží. A ja to aj robím zadarmo. Takže neviem, možno keď niekto taký má, že robí v takých firmách, alebo robí, kde nie je spokojný, to je jeho problém, že si nevie svoj život vyriešiť, že by ho robota naplňala. Takže ja akože kvôli tomu akože určite končiť nemienim. Robotom ja tá robota baví stále. A keď by bolo zle tu, tak pôjdeme od um dál, jak to hovorí naši bratia českí, takže robota sa dá nájsť, keď človek chce, tak jasné. Není všetky práce rovnaké, to je pravda. Niekde máte viacej manuálne nadretie, niekde menej. Niekde sa kamá chová lepšie, niekde horšie, treba si vybrať, treba si urobiť podmienky. Netreba byť len taký, že áno, áno, samozrejme, nie problém, potom budete iba za handru. Treba jednoducho robiť legálne, čo sa dá, normálne, ale akože robiť niečo, akože stále áno, áno, a potom sa čudovať, keď niekto od vás chce už to nad, samozrejme, že však minulý to spravil, pretože teraz si neľúbi, netreba čudovať. Tak to fungovalo v každej firme, kde som aj ja robil, jednoducho ukázať, že viete robiť, nastaviť si nejaké hranice, o to máte kľud potom. Keď hovorím, niekto je taký, že sa s prepáčením strká niekomu do zadku a urobil by všetko, aj čo nemusí, a potom sa čuduje, keď to od neho vyžaduje už ako samozrejmú vec, tak sa nečuduje, ale to, je, to si robia tí chlapi sami. No a bol tam ešte rozprával, čak vy, čo ste to video videli, alebo čo uvidíte, tak sa môžete urobiť akože si názor, že sa vlastne, že málo investuje a buduje sa akože pre šoférov, však je to pravda, ako aj tu v Anglicku málo sa buduje tých parkovíc, ja to vidím. Jak to akože neriešia, ale hovorím, ja nevidím dôvod to, aby som akože kvôli tomu akože končil s prácu, akože ja neviem si predstaviť robiť niekto fabriky, možno si niekto vie to predstaviť, akože ísť niekam robiť, to je každého vec. A nebudem predsa akože to dávať ako taký žalobníček na Facebook, ako so plavý chlapec, akože že idem akože veľkou by vyhlásenie, idem končiť s volantom, a čo končíš, ak čo, sa nezrúti, akože ja na tomu nerozumiem, prečo potrebujú niekto taký aplauz, alebo ako nejaké, nejaké polutovanie, že no, tak máš to ťažké, vy šoféry, každý to má ťažké v živote, nemá šoféry, každý. Tí, čo máte nočné ľudia, čo chodia pekári, takýto rôzne, alebo víkendy, to je, každý to má ťažké. Neviem, prečo ako niektorí tie jedinci ako za tým volantom majú akože pocit, že oni sú akože niečo viac, že sú najdôležitejšie na svete. Ale najviac ma taký dojím majú, čo tam vedia napísať na tie sieť sociálne, že bez nás by si ľudia ani zadok nevytrali svoje páčenie, lebo my vozíme na toaletný papier. Že aj sa na sebe už každý zamyslí. Buď to robotu robím, mám ho rád, alebo nepotrebujem, aby ma niekto za to chválil a tlapkal po pleci, alebo teda, keď to nechce, tak to nerobím a nepotrebujem akože k tomu fanfári a kamery. Môj názor. Ako, povedal tam veľa vecí, čo je pravda, ale to je hej, stará vec a treba sa posúvať, treba si tú prácu hľadať inú, keď ma teda nenaplňa a som není spokojný, treba ísť inám. Treba zmeniť dres, jak ja hovorím. A tým, samozrejme. Myslím, z robota by bol človek spokojný, aby chodil jednoducho v pohode do roboty a nie je sa ako pocitano, že zase musím ísť do tej 3 bodky roboty, nechcem to nadávať, ja sledujú aj maloletí diváci. Treba ísť tak, aby jednoducho, no však idem do roboty, moc ma to neteší, ale pohoda, viem čo ma čaká, ako ja chodím tak. Jasné, že sa ani neteším do práce, že mi bolo lepšie doma, to je normálne. Ale ako nejdem tam s odporom, úplne akože v pohode, vyrovnaný s tým, viem čo ma čaká, všetko funguje, není problém. Je to taký ten stereotyp, ja mám rád taký stereotyp, akože. Keď viem, že veci ako fungujú a čo sa robí, aká robota a tak ďalej. Veľa vecí, akože ja si možno aj veľa nespomeniem, ale tak ma to akože zaujalo, že niekto potrebuje a hlavne nezabudol samozrejme dodať, aby sa to video zdieľalo a lajkovalo, to je, takže to je také akože popularita, taká lacná, môj názor. To ma to akože zaujalo, tak až on nechce vyplakávať, ale však čo robil, však iba vyplakával ako v tom videu. Keď tá robota nebaví, alebo nemáš tomu vzťah, tak to nerobo, to bodka na si niečo druhé a život ide ďalej. A nemusí on nikomu to večať, ani ho, akože ho mu to oznamovať veľkodušne, že on skončil s volantom. Si skončil. A že bude to tak, že nebude šoférov, však šoférov není, to je pravda, šoférov není nikde. Ani tu v Anglicku, ani na celom svete, ani v Amerike není. Som videl inzeráty, ale do štátov vodičov, alebo do Kanady. Anglicko, Nemecko, nikde není vodičov, na Slovensku, Čechy, všetko, každý, sami inzeráty na Facebooku. Ono to jednoducho dospeje raz do takého bodu, že sa budú musieť s tým niečo robiť. Či oni chcú, či nechcú, jednoducho budú sa musieť s tým niečo robiť. My sa o tom bavili xkrát, to je otázka času. Že nie je to hodnotené, aby to ťahalo tých mladých ľudí tá práca. No si povedzme na rovinu, akože tie peniaze, čo zarábame, dobre. Sú slušné možno. Niektorí má pekné peniaze, zarobí, ja nehovorím.
Ale nie je to také, že wow, že aby ako to bol človek mladý ochotný obetovať to, že bude týždeň z domu preč, dajme tomu, alebo 5 dní, keď nejaké točí Nemecko, alebo čo neviem, Holandsko. Verím, akože do Slovenska, keď jazdí. Takže to, a to príde k tomu, ono tiež není spása, akože nejaký šoféry z Ukrajiny, aj z Rumunska, nie to, je to akože zeme, alebo teraz akože majú z Indie berú ľudí, akože som videl jednu firmu, neviem menovať, majú indických vodičov. Oni tiež sa veľmi rýchlo zorientujú a zistia, že prečo mali robiť v nejakej firme vojkon Európe, keď môžu ísť robiť do Nemecka za iné peniaze. Už teda, keď získajú nejaké pracovné povolenie a tieto veci. Takže to tiež není akože všeliek. Ale do toho bodu dospeje, že príde jednoducho taká kríza, že začne kolabovať systém, že nebudú potraviny alebo neviem, súčiastky na výrobu a tak ďalej, firmy budú musieť ostávať stáť a tedy sa to už ozýbe, veľmi rýchlo to spravia. Vieš, tam spomínala akože zákazy a to, že a príkazy a pokuty, je to pravda, akože. Ja tu v Anglicku sú zákazy, nie predbiehania, sú úplne ináč jazdy. Tiež občas sa mi stane, že podržím ten osobák nejaký za sebou. Stane sa to, nerobím to na schvál. Ale akože zákaz to nie je, aby som sa vliekol za nejakým, akože trkla som, čo ide 80 alebo 78, ako nech ide, koľko chce, je to tak veľa firiem, že tak jazdia, ale ja idem smerovka doprava, už aj idem, už aj uberiem. Takže zákazy nič neriešia, ani nič nevyriešili, ani v tých Čechách, ani u vás na Slovensku, nič to nerieši. Tak u nás na Slovensku je malá premávka, a v Čechách je veľký tranzit. Tam idú kamiony v rade za sebou a to je celé. Ak si niekto myslel, že keď dajú zákazy, že budú môcť lietať po diaľnici, nebudú. Ok, budú vyprudovať diaľnice, tak sa nič nerieši. Takže no, tá infraštruktúra je jednoducho zastarala, zaostala. Treba to urobiť na 3 pruhy. To bola obrovská chyba, že sa to nerobilo, keď sa denníčka budovala, že to nerobili na 3 pruhy. Ja neviem, že by tam bolo treba porobiť nové mosty, niektoré, ale tak bolo by to tá menšia bolesť ako teraz. Jednoducho, keď to je na 2 pruhy, aj to k ničomu. To je štandard už, aj taká teplná vlastne európska, európsky význam, to všetko je cez Čechy, lebo Rakúsko je drahé, tak chodí málo kamionov. Alebo respektíve o dosť menej ako cez tú Českú republiku. To tiež je to pravda, ako aj s tým parkoviskami. Tak my akože na pumpa nespávame. My tu máme vyriešené raz, dva, šéf to nechce platiť o toho. Parkujeme aj tady po firmách. Nevadí, my to sa to zvykol. Ja tie miesta poznám už. Jazdíme to isté, takže mi to je jedno. Ja idem akurát na pumpu, keď potrebujem ísť na vecko do sprchy. Ale ísť môžeme, nie je problém. Takže je mi to jedno. A to na druhej strane ani není o čo stať. Pretože to ja na jednej strane to aj chápem, akože kradne sa tam, sa režú plachty, nafta sa kradne, všetko možné. Vy zaplatíte 30, 35 libier, 40 za parkovisko a ráno máte taký dáček na chystanie, máte rozrezanú plachtu alebo vyťahnutú nádrž, takže no, nie na tých servisoch takzvaných ozaj o čo stať. To je akože kopec chlapov, ja mám kamarátov, kopec čo robí, chalani robia Nemecku, odišli robiť. A my sme už koľké roky, akože v Belgicku, keď som bol 5 rokov, nešiel do Slovenska preč. Prečo by som mal robiť tú istú robotu za tretinu menej peniazy. Akože to nedávalo nejakú zmysel. Som išiel na týždňovky, ale som išiel vonom, mal som viacej peniazy za tú istú robotu. Takže je to tak, je to v tých peniazoch. Ja hovorím, a pokiaľ to nedajú také zaujímavé a aktuálne pre tých mladých ľudí, tak šoférov nebude. Pretože žiadny blázon si nezaplatí za 3000 alebo 4000, koľko to stojí celé zákon prác, akože vodičák a psychotesty a tieto chujoviny, aby potom akože bol mesiac preč niekde za 2-3000 eur, keď zarobí akože viac. Pomaly, ak nejaký programátor zarobí, myslím, že viac, dva razy toľko zarobí. Takže to je o tom. Jednoducho, nie je to atraktívne to povolanie, preto to aj vymiera. Starí chlapi len jazdia. A starší. Nechcem, že ja som starý. Je to tak. Akože, nič som aj nepovedal, hovorím, to mi ako dosť vadí, tak je to akože... Taká to teatrálno, že ja končím s volantom, že končím, však čo? Svet nezrúti. Kopec chlapov skončil a nikto to ani nevie. Niektorí bohužiaľ aj zo zdravotných dôvodov. Keď sa jazdili, neodržiavali nejaký ten režim normálny, teplé jedlo a tak ďalej. A či vredy, cukrovka, toto, to je bežný jav, vysoký tlak. Takže nevedeli o tom rozprávať. Kopec šoférov bere tabletky a kopec chlapov, čo vidím aj na Facebooku, čo píšu aj angličtine, že som tak zadržané vodičáky kvôli vysokému tlaku, jednoducho zakázaný doktor jazdí, takéto veci, akože rôzne choroby z toho štýlu života. No to je akože je téma na širšiu debatu, ale hovorím, niekto to nebaví, tak jasné, to tam neudrží nikto. No, potrebujem to akože oznamovať svetu. Môj názor, samozrejme, čakám aj na vás, možno tu stredne taká trošku väčšia diskusia, podaj by, ale akože ja to hovorím tak, no. Je to pekné, keď aj mňa niekto pustí, alebo čo, vidím, že začnem predbiehať, chcem predbiehať a vidím, že mi osoba, keď mne blikne, spomalí ma pustí, paráda, no poďakujem aj ja.
Ako je to super. A to je také, ma obmedzí, ešte ma vytrubuje, ukazuje mi všelijaké one gesta, keď sme boli najväčší kamarádi, to je tiež ma akože rozčuluje. A tak nebudem, aj občas vyvedem niečo, že sa niekde niekam strčím, tak rýchlejšie a tvrdšie, jak by sa aj bolo vhodné. A to už ja, no, občas sa to pritrafí, není každý deň ma nedela, není každý deň ma pekne, zvlášť tu v Anglicku, takže... Ale nerobím nejaké, akože fakt, nejaké divočiny, alebo čo. Zaním sa, viem, že čo mám, čo šoférujem. Tak je to, akože je to kolos, 44 tón máte na kolesa a... To napríklad, ja to máme naživo, nemohol ma s tým Jeepom pustiť, vidíš, že potrebujem sa sem dať? Nie. Ale to je, to sa stáva. Takže ja toľko to k tomu som chcel povedať, na to tak zaujímavé, máme aspoň tému do videa. Povedať svoj názor. Robím tú robotu 23 rokov, tak mám ho rád a stále ma to naplňa, keby nie, už som zdávený. A nerobil by o tom nejaké teatrálne videá. Jednoducho zmením povolanie a nikto by ani nevedel. Tak jasné, vy by ste vedeli, že vlamuži, keď mám YouTube kanál, to je niečo iné. By som určite aspoň oznámil, som neodišiel jak zlodej potichu. Ale zatiaľ to neplánujem, takže sa nemusí sa báť, že prídete o videá. Takže ak nemáš odber, tak ho daj, podporíš tým náš kanál. A ideme pokračovať, kde sme to vlastne? Tu sme, v Oxforde ešte. Chádzame z N25-ky, priatelia. Londýn čistý, v pohode. Žiadny problém, žiadne stresy. Najdeš túto ešte peklúčkovať. Boha desine a tadiaľ. Uvidíme, nám to bude čisté, lebo včera tam chalani písali, že to bola havária. No pre dneska tam nič nebude. On tam miesta nie je moc nás byt, jak v Londýne. Keď sa tam krúti s týmto kredencom, to ako nemoc nemusím. Dole, no ja to keď to je čisté, tak ja to za 15 minút som tam, ale tak dajme tomu, no, jedna hodina. Takže nejakých 20-25 minút, aby som byť na mieste. Takže o pol druhej, no dobre, to už ja dneska smete nestihnem, to je jasné, lebo kým vysypem a potom kým ma naložia, kým sa presuniem a kým sa tam vysypem, aha, kdeže, je bez šance. Ale že akože vôbec mi to nevadí. Ja dneska akože, neviem kedy, dneska ideme domov. A on tam je môj šéfko, takže... Ale mi tak napísal, že čistý idem, tak aby som ho, keď nie, nie. Že jasná vec, ja nespravím tým nič, ja som ako tam ráno bol, naložil všetko, robím, nikde sa nemotáme, akože takže... Musíme tak pauzu spraviť túto hodinu. Koľko máme jazdy? No, stávame 45 minút, takže akurát to bude napresno. Takto vyhaduje, akože to je... No iba je kamarát s tým paníkom. Tu máš peknú súpravu. Nemáš za čo. To je také ušie tuto. Daný aj ten betón. Neviem kvôli čomu. Sa báli, že sa im to utrhne. Tam je voda za tým. A bratia, na ulici nikoho. Tak taký čas, no, mohlo by to klapnúť. Také človek nikdy nevie, oni tam akože sa vás nepetrhnú aj tí bagristi, ako to koľkokrát človek na neho čaká. A púšťa. A je tam jeden na vysypanie. Uvidíme. Na kládku tam nie je nikto, dobre. Tam plachty, to nič, to ma nezaujíma. Beru na rampe. Dobre.
nahlásiť a ideme sypať. Tak priateľe, ja už sa to sype. Som tu areáli. To tu vypadá. Takže vysypem to a presuniem len tam, doprava, ak stojí ten modrý náves a budem čakať a ma zavolajú dovnútra naložiť. Naloží ma, ideme, ale ešte pauzu treba spraviť. Takže to je pre dnes všetko. Fáne, že som dal zaujímavú tému, teším sa na vás, fáne, že k tomu niečo poviete aj vy. No a ďakujem za sledovanie, až ste vydržali teda až sem. Zanechajte nejaký like, veľmi mal odber, budem veľmi rád za každý odber, ako vždycky samozrejme. No a držte sa, užívajte život, keď máte voľno, tak voľno. Sledujte kanál samozrejme naďalej, budem veľmi rád. Teším sa na vás pri ďalších videách a streamoch. Tak sa majte pekne a zdraví vás Peter z kanálu Metrak Life. Čaute. Čaute priatelia, zdravím vás. Takto podvečer. Samozrejme, ja už som mal ísť domov, nie všetko. Išiel vysypať, paráda. A však, čo by som nedostal defekt? Vidíte sa na to. Kladivo tam bolo tesárske na zemi, v smeťách, samozrejme sa rozjebal gumu. Ja som cúval. Takže, čakám na servis, tak si tu žijeme, no. Mali sa aj šlak trafiť, jak sa hovorí. Už sa machčí, priatelia. Chalani už robia. Vyjajú koleso. Koľko je? 8 hodín, kurva, 2 hodiny, no. Paráda. Borci z totálta, dúfam, že to bude 13 minút, jak naposledy a pôjde asi na disku prehodiť. Už aj ide. Na disku, na náprave, žiadne koleso dole nejde. Namastia, šup šup prehodia, tu je druhá nachystaná už. Takže, držte palce. Už aj je tam nová nafúka sa a od toho, to je stará už vyzutá, prepichnutá. Ja hovorím, 15 minút je to vybavené. Tak čaute, ja valím domov.